Dnes ideme hodnotiť obchod, alebo ideme sa pozrieť na jeden konkrétny obchod. To sa nazýva. A ten sa nazýva Apparently Half Price. A čo to je za obchod? Neviem, že či to je na Slovensku, ale sme jednoznačne v Prahe. Takže tu určite tento obchod je na takto Half Price. Nachádzame sa konkrétne v nákupnom centre Parfa obchod, alebo nie prémiový obchod, ale obchod, ktorý ponúka prémiové značky. Či to už je medium premium or high premium, nie som si istá. Poďme na to pozrieť. Za polovičné ceny alebo za lepšiu cenu. Tak a v tomto videu uvidíte, čo tu môžete nájsť a či sa to vôbec oplatí, let's say. No a samozrejme, že vedľa sa musia diať nejaké, že vraj tieto majstrovstva Českej republiky v Foši, takže ten look je toto. Obchod je celkom veľký. Počkaj, ja vám to ukážem takto. Obchod je všeobecne celkom veľký. A myslím si, že celkom potrvá to, keď sa z neho celý prejdeme. Ale first, let's do outfit check. See this? Najprv sa pozrieme na tento brutálny outfit. Teraz mám konkrétne na sebe mikinu, ktorá vyzerá asi takto. Je celkom úžasná a samozrejme, že máme pritom aj rúžové botičky. Ohľadom nejakých botasiek to vyzerá asi takto. Tieto sú celkom fajn. Aj keď ja vám tak poviem pravdu, že ja vôbec nie som si istá, aký mám feeling ohľadom botasiek a všeobecne táto značka Reebok Convert. No ale tieto sú asi možno nie sú až také zlé. No a keď si vezmeme, tak oni boli predtým 3100, no, to je cenovka. Či to je dobrá cena, či nie. Security sa na mne tak zvláštne pozeral, takže sa ho snažím zvariť. No, takže sú tu šotovky, okuliare, tie čekneme neskôr, no posluchační tam sú. Ale myslím si, že najobľúbenejšia sekcia sú určite kabelky, takže poďme sa na to pozrieť. Viem, že, no, zatiaľ, čo som tu videla, je Juicy, ktoré, akože predtým som už bola v tomto obchode a viem, že oni tu majú toho Juicy Couture, majú toho celkom akože dosť veľa, ale čo jedno, druhé, no a samozrejme nebudem tu všetko točiť, ale je tu toho dosť. Ten fan of this. Počkaj. Spravíme si rozbor tejto kabelky. Vyzerá dosť dobre a počkaj. Ja si myslím, že ona je v zľave kvôli tomu, lebo bol veľký hype okolo tej značky, ale potom ako keby prestali ešte aj toto tu kávo. No, a toto je asi cen. No, celkom ma baví to, jak sa otvára. A je potom akože dosť miesta, ale jediná vec je... A ešte tam aj back charms, takže za mňa určite 10 z 10, by som povedala. Aj keď je celkom malinká a ja fakt potrebujem veľa kabeliek, ktoré majú priestor na notebook. Ale myslím si, že pre vás baví niektoré, možno by sa vám páčila a vyzerá celkom dosť dobre. Ale máš tu napríklad kabelky ako Tommy Hilfiger, to som nevedela, že Tommy Hilfiger má takéto logo, že má. Potom máme, čo ja viem, Diesel Esprit Moskino. OK, I'm kind of fan of this. Veľmi krásne. No a počkaj, potom tu máme Simple Diesel, no Karl Lagerfeld, akože v tejto tote bag, myslím si, že celkom zlá, takže určite fila. For the love of God, don't buy Karl Lagerfeld anymore. Je mi teplo, ale musím si dať babi. Môžeme sa pobaviť o tejto kráse. Hodím vám link a tu si môžete hodiť váš e-mail na waiting list, takže you should definitely think about you are the main. No, ale čo ma veľmi baví milujem kufor polo, ktoré vyzerá dosť dobré, ale ináč, že vyzerá super chic, vyzerá výborne, skvelo a samozrejme rúžový, lenže nemá to ten hardshell a myslím si, že na cestovanie je to dosť shit, keď nemá hardshell. Yes, kino, yes. Je to toho výberu celkom akože dosť v rôznych farbách. Takže čo sa týka kabeliek, myslím si, že jednoznačne je to palec hore. A nejakého spodného prádla, myslím si, že oni sú fajn a sú takáto klasika, ale prosím pekne, to je tiež ďalšia značka, ktorú si vyškrtnite z listu, akože who am I to speak about, ale proste ne. Kabelky. Ale vidím ináč, že Moschino tu má aj nejakú inú zázračnú kabelku, ktorú milujem. Počkaj, akože
Vec je to, že neznášam kabelky, ktoré nemajú zips, lebo to je úplne prekrásna možnosť pre niekoho ťa ešte tu v Prahe ťa ošmejznúť. OK, toto je láska na prvý pohľad. Neskutočná láska. Strašne krásne, úžasné. Aha, ale milujem, že o nej rozprávam, ale zabudla som povedať tú najlepšiu vec. Je, že ako keby, je to viac ako 50% off, no lenže myslím si, že 6,000 korún by som asi za ňu nedala, čo je asi 240 eur asi. Čiže to je Havana. Aha, takže tu bude asi sekcia Kenzo. Takže toto tu bude všetky Kenzo, toto bude asi Havana. A toto tu je Gino Rossi. Takže, čo ja viem, poďme pozrieť na nejakú cenu. Tu na asi taká polovica. Myslím si, že minimálne že možno 30 alebo možno 50% sú tu zľavy. Brother, toto je asi pre takú širokú hlavu. Toto je, tak tieto Kenzo z tohto tu výberu a myslím si, že oni boli v minulých rokoch aj celkom populárne, čo sa týka nejakého výberu alebo modných kuskov a modných trendov, takže a počkaj, pozrieme sa na cenu. 100 400 okolo 3500. No, tak taká polovica. Počkaj, ešte som tieto vyskúšať. A tieto sú ale o dosť lacnejšie. Myslím si, že okuliare na teraz si stipneme. No a ideme ďalej. Sú tu aj rúbsaky. No, i takto. Ja neznášam rúbsaky, ale niekedy je dobré mať rúbsak. Akože kokos, jeden som už asi nepoužívala, už nepamätám, ale tento ma baví celkom. Možno by bolo dobré mať niečo, keď fakt ten rúbsak aj potrebuješ. Ale aj tento tu ma celkom baví. No, ale čo ma najviac baví, sú tieto tu tašky. Ale žltá, pardon, ja sa veľmi ospravedlňujem. Toto žltá nie je, toto tu je horčica. Ale tieto tu takéto bagy do posilky sú dosť dobrý nápad, lebo ja sama jednu potrebujem. Takže dobre. Napríklad táto toto nie je vo veľkej zľave. Našla som toto tu a vyzerá dosť dobre. No a táto je v obyčajnej veľkosti. Ty kokos, toto si rovno musím asi kúpiť. Čo je ľud? Bro, who buys these? Kokos, toto všeobecne sa rozpadá. A ešte, že Calvin Klein. Bro, no. Počula som, že Calvin Klein a Hilfiger a všetky tieto brandy, od nich si nikdy, prosím, tak nekúpuj. Žiadne topánky, prosím, nikdy. Kámo, to je akože strašne tu hučí tá hudba, ale sme teraz v sekcii, ako môžete vidieť, topánočky. No a čo mňa zatiaľ zaujalo, ja som v 37, ale samozrejme sú tu je tu každá veľkosť, či mužská, či ženská, či všetko možné tu je. Mňa zatiaľ zaujalo toto tu, je to z brandu Jenny Fairy, ale je to také cheap. Zatiaľ, čo tu vidím, Jenny, zase I Love Dizzy. Tieto vyzerajú celkom fajn, ale neviem. Zatiaľ nejak obsessed, čo sa týka topánok, tu nie som. Celkom som fanúšik tohto tu. Ako vidíš, je to typ balerínky a je to od DKNY a baví ma takáto balerinka, ktorá je doslova, že baletná balerinka. Takže myslím si, že toto tu stojí za to, alebo I'm fan of this. A myslím si, že celkom akože musíš chodiť a hľadať. Crocs. Milujem. Koľko to stojí? 2398 na 1139. Ty kokos. Ježiš, milujem normálne. Ľudia, toto tu je najlepšia vec na svete. Ale akože takto, lebo prečo by som si to nekúpila? Jasné, že by som si to kúpila. Aha, nie je v tom možno až taká pohodlná chôdza, alebo mám pocit, že ešte by som chcela, aby ten členok bol trošku oh my gosh. Áno, kámo, milujem proste toto čo je. Ja to potrebujem mať vo svojom živote, because guess what, I am the naked. Sorry, som chorá ešte. Milujem. Toto tu, áno. No a teraz nejak sa čakaj, kámo, ja som Ježišemaria. No. Raz som ale v tomto obchode, ale na inej pobočke. Skúšala som Off-White. Mali Off-White brutálne topánky, ktoré vyzerali fakt dramaticky. A boli to Off-White, neviem, možno ich vyskúšam nájsť, ale boli veľmi nekomfortné. Takže vlastne nečudujem sa prečo aj, že si ich nikto nekupoval, lebo aj keď ten opätok bol trošku taký tilted a vyzeral inak, tak všeobecne
akože to by si nekúpila, lebo v tom sa ani nedalo kráčať. A to je jedno, či to je Off-White, či to je Zara, či to je neviem čo, ale halo, we have to walk in it. Máš tu ešte Hunter brand, potom musíš skúšať a možno nájdeš niečo, čo sa presne hodí aj tebe. A FYI, looks so good. Yes. Milujem. Bože, aké sú krásne, počkaj. Koľko stojí jeden takýto medium size? Tento je veľký, tento je medium a tento je maličký. Ale maličký je aj tak celkom maličký. 1300. That's a good price. To sú dobré ceny. Milujem tieto farby. No, moje. Takže máš zelenú, bielu, ale nie bielu, to je skôr maslová. A takáto krásna gold. Milujem. No, milujem tieto tenisové šaty. Ale na mňa, alebo neviem, či by to bolo presne pre teba, ale sú celkom veľké. Cenu z 2722 na 779. Myslím si, že celkom dosť dobre. Nie, že celkom dosť dobre, ale celkom fakt dobre. Takže let me go check extra small. Oblečenie je rozsadené samozrejme na sekcie mužské, ženské, mužská a ženská sekcia a ideme podľa veľkosti, čo si myslím, že je super, že ako keby už rovno ideš do tej svojej sekcie podľa nejakých veľkostí. Čo? Skôr. No a vidím tú vilu. Videla som kodonskú značku, alebo vlastne... Dobrý deň. Slovenka, áno. Á, zo Spišskej Novej Vsi. Áno. A vy ste Slovák? A z Moravy. A dobre, spokojný? Áno, páči sa vám tu? Ja sa vás pýtam, či sa vám tu páči. Že chcete byť doma? Ja som doma. Nie ste doma, no. Tak ale ja svetobežník. Výborne ste to povedali. Že Praha je veľká a dobrá. Dobre, takže idem najprv nájsť niečo, čo stojí za to a potom vám to ukážem. Asi myslím si, že tak to bude najlepšie. Pre mňa je asi najvtipnejšie alebo najzaujímavejšie tento tu kontrast a to je H&M šaty, takže myslím, akože objavia sa to aj H&M šaty, ale nie sú ináč vôbec zlé. Sú celkom fajn a sú ružové. A potom tu máme, že Scotch and Soda. Takže myslím si, že variabilita a zaujímavosť všetkých týchto značiek, ktoré tu sú, je fakt extrémna. A potom tu máme Esprit a máme tu aj wow. Fan of this. To je niečo, toto tu je celkom fajn. Počkaj, ale ináč ma zaujímalo to H&M, že koľko stálo a koľko stojí teraz. Počkaj. No, polovičná cena. Let's go, polovica. Takže fakt half price. Myslím si, že oni si aj celkom dosť zakladajú na tom, že sú half price. Počkaj. No a teraz toto polo. Come on, what the fuck is the price tag? Neviem. A táto skočenca. Kamo, kde sú cenovky, more? Ja vôbec neviem. Aha, tu. Počkaj. Zo 4000 na 1500. Myslím si, že dosť dobrá cena. Ale počkaj, tieto šaty vôbec nevyzerajú zlo. Akože keby si ich dala na seba, tak myslím si, že celkom top notch. Je tu trička, mikiny, nohavice, džínsy. Nohavice, áno. A teraz idem skôr pozrieť do sekcie, tento Calvin Klein, ale idem pozrieť do sekcie, ktorá je športová. Niečo už mám, ináč pozrieť tento trenchcoat, milujem. A je to a teraz ale popozerám niečo na šport. No ak by ste chceli vedieť, tak tu majú aj plavky. Ja tu hneď vidím tieto, ktoré vyzerajú dosť dobre. Aj keď je to Karl, ale myslím si, že môžu sedieť dosť dobre. Ja sama mám rada možno značkové plavky kvôli tomu, lebo proste vieš, že si kúpiš niečo, čo ti viacej bude pasovať na tom tele. A vidím, že akože celkom dosť tých Karlov tu je. No dobre, tak ideme ďalej. A samozrejme majú tu aj doplnky do domu. Úplne ma bavia ináč tieto tu stoliky, ktoré vyzerajú dosť dobre. Aj niečo takéto. Takže zase môžete tu nájsť čokoľvek. Samozrejme máme tu gym equipment a akože rôzne takéto zábavky a maličké veci. Dobre, myslím si, že ja som celkom dan ohľadom oblečenia. Pôjdeme to samozrejme vyskúšať, ale najprv ešte prejdeme a pochodíme celý obchod, aby sme vedeli, čo to všetko má. Ale veľmi ma bavia tieto kvetináče, až na to, že ja kvety nemám, lebo mne to hneď zdochne. Milujem toto. I love you so. Ja keď vidím tieto kokos, kámo, to potrebujem. Oh my god, and I'm like, hello, Shakespeare. Is this a
is this the main character calling Shakespeare? Is this Shakespeare? Bro, how disappointing. To je, že Shakespeareova hlava na to, aby si zbierala peniažky, aby si šla konečne do divadla. I love. Ale to sú presne somariny, ktoré ti netreba. No a potom vyzerá môj byt tak, ako vyzerá. Ináč milujem túto hlavu, proste čo to je, ja to potrebujem. Keď nevieš, čo kúpiť kamošky na narodeniny, tak je túto hlavu medveďa. A povedz, čo potrebovala si nejakú dekoráciu? OK, milujem. Milan. Dobre. Než potrebujem nejaké hrnčeky, potrebujem. Ináč ja už rok bývam v Prahe a ja stále nemám žiadne nejaké vínové pohľadky. Ja žijem ako študent. YOLO. Oni to fakt majú moje 15-ročné ja by kričalo, keby videlo túto knihu, aby si povedalo, že I need it. Oh my god, bitch. Aj sviečky, milujem, že tu majú Yankee Candle. Počajte, babi, jediná sviečka, ktorá fakt vonia, je Yankee Candle. So buy it. Tieto fotorámiky ináč. Ježiš, to krásne. No, tie Yankee Candle, ty kako som ešte aj chorá, ale cítim to. Treba mi pekač, lebo proste nemám. Stratila som ho. Don't ask me how. Milujem túto sekciu s dozami. Lukáš, doza? All you. Yes. Proste Lukáš. No a Abercrombie. Túto značku som už jak dlho nevidela. Je to kapa, kraťasy pravdepodobne veľmi nešli. No, je toľko ich je to. Ale čo ma zaujalo ešte tieto tepláky, takže určite vezmeme. No ale myslím si, že tá najlepšia vec na tom sú tieto sladkosti. Do I deserve Natalia? Sour Patches? To sú americké. Kámo, to sú americké sladkosti ešte. Sladkosti, ktoré len tak nekúpiš. Milujem. No, cez to pozrieme trošku neskôr. Mňam. Ale sú tu také sladkosti, ktoré napríklad tieto tu srandičky. Dubajská čokoláda? No, ideme to vyskúšať. Takže, just one more outfit check. I'm the main character. Ale začínam cítiť už únavu. Ale fitting rooms, akože celkom I'm accepting, lebo je to veľa miesta a milujem, že sa tu dá sadnúť, aj keď Ty sú nice. Milujem túto Esprit tenisovú sukňu. Je fakt krásna. A I flash. Toto tu presne milujem. Tenisové sukňu milujem. No, samozrejme, že ja rúžovka. Ale tieto Esprit šaty sú pekné. Vyzerajú dobre. Ale tento trench coat je dosť dobrý. Je to polo. A takto. Vyzerá dobre. Ešte s tými mojimi úžasnými topánkami. Look at this. Aesthetic. No, čo som tým chcela povedať je, že sedí fajn. Myslím si, že je fajn, ale chýba mi ten taký, neviem, niečo ohľadom tej látky mi nesedí. Niečo mi na tom chýba. Je to také plastové. Cítim sa tak plastovo. Samozrejme, pravdepodobne, keď ja to pozriem, tak asi to bude polyester, čo vôbec nie som prekvapená, ale milujem to. No, je to Asos Design. Keď som hneď videla, že majú Asos Design, tak hneď som si to vzala na vyskúšanie, lebo všeobecne milujem Asos Design. Pozriete, to je krásne, ale všeobecne takáto farba ostaršuje a cítim sa v tom dosť staro, aj keď akože yes, fellas, proste zase. Ja, moja angličtina. No, vyzerá to veľmi pekne. Aj keď mám pocit, že niečo mi to vytvára s telom. Toto, niečo zvláštne, tieto foldings. Toto tu, hej. Ale samozrejme, ja nechcem tu byť veľmi kritická. What the fuck is this sound? Takže už skončili s týmto hnusným lookom. Let's go back to this. Čo si myslíte o tom vy? Choď mi koment, čo si myslíš o tom celom a čo sa ti z týchto všetkých vecí najviac páčilo. A ja som za všetko. Akože všetko bolo super. Takže there's no thumbs down. Myslím si, že keď máte čas a chcete sa trošku popozerať po niečom zaujímavom a je to niečo, nad čím chcete stráviť trošku času, popreberať tie vecičky a možno nájsť nejaký zaujímavý kúsok za fajn cenu, určite odporúčam tento half price a konkrétne kúsky, ktoré som si skúšala, boli dosť super a myslím si, že aj stáli za to. Takže akože tam zase kvalitku máte,
máte tam špecifický brand, ktorý stojí o dosť menej a nemusíte a môžete zohnať na jednom mieste. Čo by som ale chcela podotknúť, väčšinou sú to medium brands, takže to znamená, že tam bol nejaký Hilfiger, dokonca aj Max som tam videla a sú tam aj nejaké H&M, že úplne fast fashion, ale taktiež medium brands. Nevidela som tam nič tak premium a až myslím si, že až úplne nejaké top luxusné značky. Raz som videla tie off-white topánky, ale myslím si, že možno to sa stáva za čas. Takže určite by ste to mali vyskúšať, určite to čeknite a dajte mi vedieť, čo si o tom celom myslíte. Samozrejme, nezabudnite sa signúť na túto mikinku I am the main character, lebo a nezabudni na to, že taktiež za chvíľu aj vychádza The Main Character program von, takže keď chceš sa cítiť lepšie ohľadom tvojho sebavedomia, charizmy, chceš vedieť, ako robiť public speaking a ako sa aj lepšie obliecť s modnou stylistkou, takže so mnou, tak neváhaj a čekni tento link, ktorý bude v popisku a co si prestanem organizovať. Budem rada, ak dáš subscribe, ak mi napíšeš, čo si všeobecne myslíš o tomto videjku a čo si myslíš o tomto brande a že či si tam niekedy bol, alebo že či plánuješ. Teoreticky môžeme spolu ísť nájsť nejaké zaujímavé kúsky, keď to budeš, daj mi vedieť. No a teda vidíme sa v ďalšom videu.